Zaparkovali sme tu na parkovisku už v Františkových Lázne a ideme do parku na tých kúpeľoch popozerať nejaké parky, viac parkov, mesto, námestie a nejaké kúpeľné domy. Tu na takejto veľkej tabuli je mapa Františkových Lázní a tu je mapa západného Česka. Františkové Lázne, Cheb až a Nemecko. Tu je park na jednej aj na druhej strane. Tu je kúpeľný dom. Nejaké posedenie a kvietky. Ďalšia tabuľa, tu už sa začína námestie, pešia zóna. No, teda pešia zóna už bola odtamať, ale tu sa začína námestie, ideme tam. Tu je Pimpy Limpy, menší park pri námestí. Tu je kúpeľný dom ďalší a ideme na hlavnú uličku. A sme na námestí. Je to podľa vás dlhé mesto? Je to dlhé námestie? Píšte do komentárov. Tam je fontána, ideme ku nej. Sme pri fontáne. A ideme ďalej ešte tam. Tu je ešte taký väčší park. Spadla mi skoro kolobežka. No ako neviem, na čo som ju zebral, keď tu sú také kamienky. Neviem, na takých kamienkoch. To je o ničom, nosím na chrbáte. Nič iné. Prešiel som celý park. Aspoň tu je trocha cesta, kde môžem na kolobežke jazdiť. Aspoň trošku. A tam je nejaký ďalší gejzer, no tak idem tam. Je prameň Stanislav a je plný minerálov. Ďalšia ulica. To patrí asi tiež k námestiu. Tak ideme sa poprechádzať. Je to pekné, tento pohľad. Vy to také farebné nevidíte a pekné, ako ja. Naživo je to veľmi pekné. Boli sme na zmrzlinu. A idem si pozrieť tam ten pomník alebo pamiatku. Zistil som, že toto není pamiatka ani pomník, sú to meteorologické pomery. Františkové Lázne. Stopnite si a keď chcete si to prečítajte a tam je ešte tabuľa. Tak to vyzerá okolie.
Ďalší park. No ale je to veľký park. Tu na nejaký pohár, socha. Ideme pomaly k aute, lebo sme si zaplatili na 2 hodiny parkovné a za chvíľu ideme do Chebu. Do Chebu je cesta tak 10 minút stadia. A v Chebe budeme do večera. Veľký park, veľká socha. Francis CVS 1. Ideme k autu. Parkovisku a odchádzame. Máme cestu pred sebou asi tak 15 minút do Chebu. Čas je 13:18. Sme už v Chebe. Z cesty som nenatáčal nič, lebo to bola krátka cesta, 15 minútová. Ideme sa nájsť do reštiky. No, sme na námestí v Chebe. Pekné veľké námestie. Možno dá sa porovnať aj s Plzňou. Podľa mňa tento kostol má tak 50-70 metrov možno. Je dosť vysoký. Majú hneď základnú školu. Nejaký výhľad tu. My sme v takej výške ako táto bytovka. Ešte stále to pohľad na slnko. Jedeme späť do reštiky. Tak my už sme na ubytovaní. 2 hodiny som strihal video. A ideme ešte do mesta. Niekde do reštiky, na nejaké pivo a tak ďalej. Som zadýchaný.
Takže už sme von z reštiky. Som na kolobežke. A takto vyzerá okolie hotelu Villa Butterfly. Podľa mňa pekný 4-hviezdičkový hotel. Sú tam vlajky. No a z reštiky ideme na námestie ešte v Mariánskych Lázních pozrieť na spievajúcu fontánu. Už ideme domov. Všade tu sú takéto lavičky. Drevo nafarbené na bielo a doňho vyrezané Mariánske Lázne. Mariánsky most. Vltava a Karlov most. Poďte si domov. Pivovar u Fleku. Nákupné centrum Dunaj. Dunaj. Čo robí Dunaj v Prahe? Dunaj je v Bratislave a tu je Vltava. No ale za mňa to je ako z toho filmu, seriálu. Sú tu staré, nové električky.